Máte krátke vlasy a nechcú vám narásť, môžete použiť príčesky ako ja, alebo si pozrieť nasledujúcu reportáž Petry Poláčikovej. Vypestovať si krásne, dlhé a najmä zdravé vlasy je niekedy naozaj problém. Naša koruna krásy totiž slúži ako radar. Vie prezradiť všetko o tom, čo jete, alebo o tom, aká choroba vás momentálne sužuje. A preto treba vlasy vyživovať aj zvnútra, a to správnou stravou, bohatou na minerály, bielkoviny a vitamíny. Zabrániť vypadávaniu či lámavosti vedia aj tabletky. Pri ich výbere však treba byť naozaj opatrný, aby z vás neboli jety. Pozerať sa na zložení a hlavne dávať pozor na to, nech tie tabletky neobsahujú veľa biotinu, lebo sa môže stať to, že nám začnú vlasy chlupky po celom tele a nie len na vlasoch. Aj vlasy treba zalievať ako kvety. Káva a alkohol na ne nemajú dobrý vplyv, ale ak viete, že sa bez kávičky nezaobídete, treba jej množstvo vyvážiť dostatočným prísunom vody. A zázraky vedia urobiť aj správne zvolené prípravky. Mať aj také produkty, ktoré musí mať váš vlas, že dám príklad, že máš zosvetľované vlasy, ale používaš šampón na farbené vlasy. Naozaj také, aký máš typ vlasu, k tomu používať aj profesionálnu vlasovú kozmetiku, správny výber kozmetiky. No a Jirko vyvrátil aj mýty o vlasoch, ktoré hovoria, že buď ich netreba pravidelne strihať, alebo to treba robiť každý mesiac. Taká to je o tom pravda. Veľa žien si myslí, že keď si nebudem strihať vlasy, tak ich budem mať dlhé. Ale tak to nie je. Je veľmi dobré, keď klientka alebo žena každé 3-4 mesiace príde k tomu kaderníkovi, iba len podstrihnúť o nejaký centimeter, lebo ten vlas to proste potrebuje. Hej, je rozšepený z česania, z fénovania, z žehlenia. Petra Poláčiková, televízia Joj.